právom na prvé zamestnanie alebo absolventskou praxou. Chceme pomôcť mladým ľuďom pri získavaní bývania, pri zakladaní rodiny. Chceme využiť ich zručnosti a schopnosti bez ohľadu na to, či sú manuálne alebo duševné. Chceme im poskytnúť kvalitné vzdelanie, aby boli pripravení na život v demokratickej spoločnosti a na uplatnenie na trhu práce. Chceme mladým ľuďom dať šancu. Sú mladí a musia byť pritom. Náš program to je šanca pre mladých ľudí. Vážení diváci, v túto neskoršiu nočnú hodinu vás pozývame sledovať psychokriminálny príbeh Tetované srdce. Je to príbeh o stroskotancoch života, ktorých spojí beznádejnosť či frustrácia. Hrdinovia tohto filmu sa spoločne pustia do veľkej akcie, v ktorej sa prepierajú nielen špinavé peniaze, ale ich charaktery. Autori tohto filmu využívajú nadsázku a smutno krásny humor. Slovenská televízia Bratislava uvádza rakúsky film, scenár a režia Tetované srdce. Hrajú Walter! Walter! Ak mi ešte raz dáš takú po gulách, dolámem ťa, Mino. Ale to malo vyzerať ako naozaj. Čau.